Krst filmu Jastrabka sa konal ako inak pod majestátnou Jastrabou väžou, ktorá sa týči nad dolinou Zeleného plesa. Tak dovolte mi, aby sme to teda spoločne nejako pokrstili. Režisér Jaro Matoušek a krstný otec filmu Juraj Gantner, ktorý je zároveň chatárom chaty pri Zelenom plese, film pokrstili priamo v plese. A nie len film, aj oni sami vyskúšali chladnú vodu. Ľudia uvidia obrázky, ktoré nikdy v živote nemohli z tých miest vidieť, pretože je to lezecký film a verím, že budú nadšení. Je pred mňa cťou to krstiť. Juraj Gantner vie, o čom hovorí. Filmári strávili na chate mnoho dní, veľakrát premočení, unavení, ale šťastní, že natočili nádherné scény. Hneď po krste sa všetci presunuli dovnútra chaty a mohli nerušene po prvýkrát pozerať film Jastrabka. Dá sa žiť tak, aby sme zanechali všetko to, čo bolo pre ďalšie generácie? Tak mal som taký divný pocit, lebo tak vidieť to ako hej sám, je to iné, ale ľudia, keď sa im to páčilo, trieskali. Táto dolina je historicky zahalená stálym takým tajomstvom, takým tajomnom od čias, kedy tu urobila prvý výlet kňažná Beata Láska cez Mačia Siečku, ktorý ako prvý vystúpil na Jastrabiu väžu. Aj vo filme sa prenesieme do rôznych období, uvidíte krásne zábery z prírody a dozviete sa o legende. Nebudú chýbať ani napínavé scény z lezenia. Film má v sebe krásnu myšlienku. Odnesi to, čo dokážeš odniesť v očiach. Nič ti netreba tu. Treba ti tu len prísť a vidieť. Podľa našich informácií môžete film Jastrabka vidieť na najbližšom medzinárodnom festivale horských filmov v Poprade. No a jeho tvorcovia veria, že vás zaujme a že budete očarení krásou tatranských stien. Z Večernej doliny Zeleného plesa pre televíziu Zuzana Pôjdincová.